Vítajte v magickom svete pod tmavým mesiacom, kde sa mágia rastlín stretáva s hviezdami. Nechajte sa očariť rytmom mesiaca, múdrosťou astrológie a spojte sa s matkou prírodou kdekoľvek, kde vás život zakorenil. Či už ste expat, alebo len zvedavá duša, ktorú priťahuje kúzlo prírody, ste na správnom mieste. Som Hanna, certifikovaný psychológ jedenia, hypnoterapeut, majiteľka bylinkovej farmy v Provenzálsku s názvom Moonetic a v tomto podcaste sa budeme rozprávať o mágii rastlín a sveta okolo nás, astrológii a sile mesiaca. Vieme, že história je písaná víťazmi. Je to jeho príbeh, his story. No a privádza ma to k myšlienke, že vlastne väčšina udalostí v dejinách, o ktorých sme sa učili v škole a o ktorých som sa učila ja na Filozofickej fakulte v Bratislave, sa mohla udiať vlastne úplne inak, ako sa o nich učíme. Kto vie, aký názor by mali obyčajní ľudia, keby sa dostali do tých starovekých rukopisov, alebo aký názor by mali tisícky upálených žien počas honu na čarodejnice. No, uvidíme, možno nám roztápanie ľadovcov poskytne nejaké nové archeologické dôkazy, objavia sa staré zvitky zo zhorenej Alexandrijskej knižnice a možno zem vyvrhne na povrch zemský dlho pochované tajomstvá pri najbližšom zemetrasení, ale nechcem to zarieknúť. Podobný osud postihol aj bohyňu Hekate a presne o nej bude tento podcast. Bola mimoriadne uznávaná v obrovskom geografickom priestore, od Talianska až po Libanon, bohužiaľ s príchodom kresťanstva upadla do nemilosti. Ešte horšie, väčšina si ju ešte stále spája s čiernou mágiou a nekromanciou a ja len dúfam, že informácie, ktoré výjdu na povrch, budú naozaj zmenia túto našu predstavu o Hekate. Kresťanstvo dokonca zakázalo nechávať akékoľvek dary pre starovekých bohov na križovatkách ciest, pri vstupných bránach alebo pri kameňoch pri cestách. Ako vidíme, každé obdobie má svoje hlúpe zákazy a ešte hlúpejších vykonávateľov rozkazov. Pôvod Hekate je pravdepodobne turecký. Gréci a neskôr Rimania ju adoptovali medzi svojich bohov. Bola totiž vraj jediná z titanov, ktorá pomáhala v boji proti týmto pôvodným, ale už nevyhovujúcim bohom. Gréci ju mali veľmi v obľúbe, lebo im pomáhala v boji. Aj nosila šťastie v hre, napomohla v obchode i chove zvierat, bola aj ochrankyňou detí. Ja osobne nosím prívesok Hekate v mojej peňaženke stále pri fotke mojich detí. Bola aj skúsenou bylinkárkou, držiteľkou kľúčov k mystériám i nositeľkou svetla poznania. Jej sochy boli pri bránach miest i na križovatkách 3 ciest. Hekate ako jediná vraj počula Persephonin krik, keď ju unášal Hades a pomohla bohyne Demeter opäť ju nájsť. Možno poznáte Hekate zo sôch, trojhlavých sôch, ktoré predstavujú mladicu, alebo teda pannu, matku a starenu. Nie je úplne jasné, či všetky tie sochy trojhlavé reprezentujú túto jej podobu, alebo jej dcery Medeu a Kirke, ale každopádne je známa aj ako trojmesačná bohyňa. Nálezy tzv. Zaklinacích tabuliek dokazujú, že Hekate bola vzývaná pri osobnej pomste. Netvrdím, že by ste niečo také mali robiť, ale každopádne tieto informácie sú veľmi zaujímavé. Jednoducho tí, ktorí chceli vytvoriť zaklinaciu tabuľku, poprosili ju, aby za nich vykonala nejakú špinavú prácu. Ľudia, vieme, že ostávajú rovnakí, len kulisy sa menia. Tiež ale prosili Hekate, aby ochránila ich dom a nevpustila dnu zlo. A preto je často zobrazovaná so psami, strážcami, väčšinou čiernymi psami. Na jej počas sa usporadovali festivaly, a to 13. augusta a 30. novembra a v Ríme zás 29. každého mesiaca. Mňa osobne priťahuje Hekate
a jej podoba nositeľky svetla poznania. Pretože myslím si, že ak niečo v súčasnosti potrebujeme, tak je to očista od tej miazmy alebo negatívnej energie, čo sa na nás lepí naozaj všade pri pozeraní správ, pri hádaní sa na sociálnych médiách a proste všetkého toho virtuálneho smogu. Čiže tu je pár rituálov, ako na to, ako môžete do svojho sveta pozvať Hekate. Samozrejme, neodporúčam vykonávať žiadne zaklinanie, čarodenickú zlobu, bábiky vyplnené mandragórou. Mnoho čarodeníc totiž tvrdí, že existuje jednoduché pravidlo, že dobré a zlé sa vám vráti trojnásobne. Ale ako hovoria Angličania, you do you. Čiže urobte, ako uznáte za vhodné. Ja osobne v rituáloch, ktoré sú venované Hekate, používam bylinky, ktoré sú s ňou spojené. A takúto Hekatinu alebo vlastne túto záhradu pre Dark Goddess alebo tmavú bohyňu si môžete vytvoriť aj vy. No a čo do nej dáte, do takejto záhrady? Rástlo v Hekatinej záhrade samozrejme mnoho jedovatých rastlín. To by som upozornila, že naozaj treba dávať pozor, pretože ak máte zvieratá alebo malé deti, tak by sa mohli samozrejme týmito jedovatými rastlinami otráviť. Ale v Hekatinej záhrade boli aj bylinky, ktoré možno do jedla hážete každý deň. Ako bobkový list, ktorý tu v Provencálsku rastie naozaj hojne, ale aj šalvia alebo tymián. V Hekatinej záhrade rástli aj bylinky ako rozmarín, bol to vlastne strážca a mali by ste si ho vysadiť pri bráne, pretože vlastne ochraňuje váš pozemok, váš dom a ak začne tá bylina, teda rozmarín, chátrať, tak pravdepodobne chátra zdravie niekoho v dome. Ďalej mak je spojený s Hekate. Mak je veľmi obľúbený v slovenskej kuchyni a vlastne mak, jeho semiačka je lupenie vhodný aj pri smutku. Po úmrtí blízkeho vieme, že makový odvar sa často používal kedysi dávno na uspanie detí a mak má naozaj upokojujúce účinky. Pri čaji dodržujte dávku maximálne pol lyžičky semienok na jeden hrnček vody, aby ste to teda neprehnali. No a nakoniec bylinou, ktorú naozaj používame veľmi často, dokonca sa používa aj v legendách proti ochrane, proti vampírom, je samozrejme cesnak. Cesnak bol tiež v Hekatinej záhrade a je odjak živa používaný ako odpudzovateľ všetkého zlého, ľudí i chorôb. Dokonca sa dával na noc do ponožiek, lebo vraj nasiakol do seba chorobu a odpudzoval nočné mory. No a vieme, že cesnak je naozaj veľmi, veľmi nápomocnou bylinkou, hlavne v tomto období sezóny škorpióna, kedy sa na nás lepia všelijaké choroby. Takže dúfam, že ste sa niečo nové v tomto podcaste dozvedeli. Ak máte záujem sa pozrieť, aké bylinky predávame z našej bylinkovej farmy, tak sa choďte pozrieť na stránku moonatiqueprovence.com a ja sa zase teším na budúce. Ahojte.